veľmi dobre plave, vzadu chrlí tú vodu, pôjde taký motoráčik. Toto konkrétne vozidlo je v prevedení R2M, to značí rádiový úzol, modernizovaný, rádiový útvarík používali 1.4, určenie na ťahanie húbky do 2 stón, také stupnej sa tam nasleduje tank T72, jediný prototyp 1000-tonnového T72. Vzniklo vozidlo v roku 1998, prešlo vojskovými skúškami. Jedna z stien v Tombole! Preboha, nie je to, že? No, jazda na tomto tanku! No, toto vozidlo má vysoký výkon, má zmeny S1000, prúdy turbány, v porovnaní s normálnym 72 to má o nejaký 25% vyšší výkon. Ďalšie vozidlo je raketový systém RM-70, používa rakety sovietskeho vzoru, ale, a to je to dôležité, nabíjací systém, samonabíjací systém, čiže posádka bola veľmi premenlivou kvalitou, ale je to vozidlo, má motor Tatra 138, má prevodovku Praga Wilson. Taká zaujímavosť, táto prevodovka vznikla vlastne už za druhej svetovej vojny v tankoch LT-38 a neskoče Hercer. Je plávajúce, bez prípravy, vzadu máte vrtulky. V podstate toto vozidlo predznamenalo celú kategóriu vozidel tohto typu. Má veľmi dobrú priechodivosť, pohodlne sa šoferuje. Ďalšie vozidlo bola posledná modernizácia tanku T55 M2 kladivo. Je to vlastne tank T55 vybavený riadiacím systémom kladivo, laserovým ďalkomerom, dodatočným pancerovaním, tank a motor so zvýšeným výkonom. Predstavujú kolesovú techniku Wehrmachtu, ide o